Takže tu je Fernando LP a ja vás vítam u ďalšieho videa a toto je hra World of Go. Je to vlastne taká logická hra, ktorej sa snažíte dostať také guľôčky do cieľa. Vlastne uvidíte to teraz, takže môžeme sa vrhnúť na to. Má to celkom dobrý dej a všetko je dobre spracované. Je to podľa mňa jedna z najlepších hier. Takže vidíte, že šípka nám ukazuje, že máme ísť s nimi do hora. Ovláda sa to jednoducho chytíte guličku a vyniesiete. Ale háčik je vlastne v tom, že keď ju chytíte, tak tá postava sa vlastne hýbe. Ale teraz menší strih, lebo mám asi niečo bugnuté. OK, sme späť, už by to malo ísť normálne. A vlastne dostávate ich do takýchto trubičiek. A oni ich vysajú. Tak prvý level by sme mali za sebou. To bolo ľahké. Môžeme sa vrhnúť na ďalší. Continue. Čo je tu? Dobre, ideme na to. Prečo sa mi to tak zoomuje? Tak, musíme sa tam dostať, aby sa to neprevrhlo. Teraz, jo. Sme na mieste. Čo je super. Dobre, ďalší level máme za sebou. Tieto prvé levely sú celkom ľahké, ale potom to začne byť naozaj ťažké. Takže chapter 3. Hand glow. Čo je tu? Tu by som najprv išiel zobudiť tieto spiace, čo sú dole. Nech ich máme trošku viac. Tak, už sa nám všetky pochytali okrem tejto. Á, už ide aj tá, super. A teraz môžeme ísť sem. Takže chytíme si to do 3. Tak. A vedieme to stále do hora. Už sme skoro tam. A sme tu, jo. Zoberieme všetky, už by sme mali mať. Takže vidíte, prešli sme práve takým tutoriálom a teraz to už začne byť niečo trošku zábavnejšie. Takže čo tu máme?
Takže toto sú vlastne balóniky, čiže by som zdvihol toto do vzduchu. A tento by som hodil dole. Jak vysoko je toto? Super. To je veľmi vysoko. Prečo mi to nejde dole? Toto zachytím. Aha, tu. Tieto chcem zachrániť, ale... Tak, a môžeme stávať do... Vlastne môžeme to spraviť takto. Tu. A tu. A vyniesieme to do hora. Toto je celkom zábavný level. Vidíte, že táto hra je v super príbehu a super rozbučená. Máme to. Continue. Takže teraz si môžeme vybrať, vyberám si tú hornú. Joj, tento level si pamätám, tento level je sranda. Takže ideme na to. Vidíte, že tu nám to bude prepadať, ale máme tu tie balóniky. Ale aj tak sa môže stať, že nám to spadne. Chcem chytiť ten balón. Jo, mám. Tak. Tu, balón. Fú. Tam dole sú také ostne a to by ma zabilo hneď. Jak by som sa ich dotkol. A prišli by sme o strašne veľa guličiek. Ale aj hore sú ostne, čiže není to dobre moc rozkývať. Ne! Dá sa to vôbec? Áno, dá, už viem jak. Stratili sme 3 balóny, to je zlé. Počkaj, nechcem balón. To tam už nepôjde. Teraz to nesmie sprasknúť. Dobre. Už sme skoro tam. Nie. Ja som to vrátil naspäť. Jo, máme to. Takže máme ich zobrať 6 a my ich máme viac. 7, 8, 9. Super. Tento level je za nami. Takže ideme na ďalší level. Tento level si veľmi dobre pamätám. Toto je celkom dosť ťažký level, si myslím. Pozrieme sa na to, máme ich dostať sem, no. Takže netreba sa nejak moc ponáhľať. V tomto leveli treba len vedieť, kedy zatočiť. Čo je dosť ťažké odhadnúť, lebo tam je už voda. Nie, práve som jednu guličku zabil. Asi by som to začal zdvíhať.
Neviem, či tento level sa mi podarí. Ale keď už som ho raz dal, tak by som mohol. Ne. Treba to nejak dole prichytiť, myslím. Tak napríklad. Až 26 guličiek treba dať. Nie. Nedotkni sa toho. Ojoj. Toto je moc ťažký level na mňa. Ne. Jak som to kedysi mohol dať? To treba podľa mňa úplne rýchlo. Jo. Práve sa mi to asi podarilo. Musím... Jo. Už to tam ide. Tak, dúfam, že ich mám 26. Iba 13. Ne. A my ich musíme splniť 26. Čiže dáme si to trošku dozadu. Trošku dosť dozadu. 3, 4, 6, 7. Máme ich o jednu viac. To nie je možné. Takže toto by som ukončil. Ak chcete ďalšie diely, tak dajte like. A keď tam bude dosť lajkov, tak urobím ďalší diel. Takže odoberete, lajkujte. Čau.